Dobrý, príjemný podvečer. Ja som tiež vždy veľmi rada, keď môžem prísť do Piešťan, len preto, že je to moje rodné mesto, ale aj preto, že je to naozaj, že je tu nám spolu zvyčajne veľmi dobre. Takže moja dnešná prednáška má názov Niekoľko poznámok k prekladu názvu literárneho diela. Touto problematikou sa doteraz zaoberali mnohí zahraniční, aj českí, aj slovenskí praktici, aj teoretici prekladu a myslím, že síce som to nezistila presne, ale myslím, že takáto téma určite za tých 40 rokov odznila aj na niektorom z ročníkov letnej školy prekladu. Z našich teoretikov a praktikov sa problematikou názvu a prekladu názvu literárneho diela zaoberali Jozef Hrabár, Kiži Levy, Anton Popovič, Jan Vilikovský, Margita Gáborová, Rosia Halešie, v poslednom čase, alebo teda predčasom Braňo Hochel. Tento príspevok, ktorý vám chcem predniesť, je naozaj iba časťou takého neho, pripravovaného väčšieho celku, ktorý pripravujeme ako jeden z čiastkových výstupov riešenia výskumnej úlohy VEGA, ktorá sa volá Minulosť a perspektívy slovenskej hispanistiky. A ako jeden z výstupov tohto projektu by mal byť, dúfajme, na budúci rok aktualizovaný výstup, alebo aktualizovaná verzia bibliografie knižných prekladov z literatúr napísaných po španielsky do slovenčiny. Bezprostredným impulzom k tomu výskumu takejto témy bolo moje náhodné zistenie, že v publikácii malá encyklopédia spisovateľov sveta, ktorá vyšla vo vydavateľstve Obzor v roku 1978, sa uvádza klasický hispanoamerický román Doña Barbara ako Dona Barbora. Hoci kniha bola do slovenčiny preložená už v roku 1961 a teda tá encyklopédia mohla siahnuť alebo overiť ten mala k dispozícii slovenský preklad. Zaujalo ma to ako hispanistku, pretože ten termín Dona situuje príbeh možno skôr do Talianska a slovenské vlastné meno Barbora miesto španielského Barbara neposkytuje alúziu na fenomén hispanoamerického barbarstva, ktorého symbolom je tá hlavná postava románu Doňa Barbara. Takže toto náhodné zistenie ma priviedlo k myšlienke prejsť pri aktualizovaní bibliografie, ktorá by teda mala výjsť tento rok a ktorej autorom som ja s tu prítomným kolegom Jaroslavom Šoltisom a ktorá by sa mohla tentokrát volať Bibliografia prekladov z literatúr písaných po španielsky a mala by zachytávať stav v knižnom preklade do roku 2018. Táto aktualizovaná verzia obsahuje v súčasnosti 496 knižných titulov prekladov a teda táto bibliografia bola pre mňa akýmsi korpusom, na základe ktorého som sledovala a porovnávala, analyzovala originálny názov diela a jeho slovenský preklad. Ten titul diela je podľa Popoviča najexponovanejšia časť textu vysunutá na čelné miesto. Podľa neho je to metaznak alebo miniatúrny model diela. Napríklad Umberto Eco zase hovorí, že je to prvý kľúč k možným čitateľským interpretáciám. Titul, aj keď ide o dielo bez názvu, tvorí samozrejme integrálnu časť diela, je to text o texte alebo jednoducho vstupná brána do literárneho diela. Napokon podľa autorského zákona z roku 2018 paragrafu 4 je aj titul predmetom autorského práva. Z formálneho hľadiska ho tvorí jedno slovo, syntagma alebo veta. V niektorých prípadoch býva zložený v dvoch častí, tvorí ho titul, podtitul, no vo všeobecnosti je krátky a eliptický. Aby názov diela plnil svoje funkcie, mal by byť nezameniteľný, rozpoznateľný a akceptovateľný. Navyše, u nás to myslím, že viackrát zaznelo, názov predáva dielo.
Hoci by mal byť zrozumiteľný, súčasne by mal vzbudiť v čitateľovi isté očakávanie a ponechať mu priestor na vlastnú interpretáciu. Tu sa prekladateľ dostáva do ťažkej situácie. Keďže väčšinou prekladá názov až po preklade celého diela, už vie, čo chcel autor zatajiť, no súčasne chápe, že hoci je v pokušení ponúknuť svojmu čitateľovi vlastný interpretačný kľúč, mal by ho ukryť v takej podobe názvu, ktorá čitateľa neodradí, nezmetie, ani ho nenechala hostajný. Niekedy sa však ukáže potreba zverejniť názov v čase, keď dielo ešte nie je preložené a keď tvorca cudzojazyčnej podoby pozná názov, ale nečítá dielo. Braňo Hochel hovorí v takomto prípade o izolovanom preklade názvu. V takom prípade je veľmi zreteľný vplyv znalosti celého diela na adekvátnosť a či presnosť prekladu jeho názvu. Tak sa napríklad v revi svetovej literatúry v recenziách na nové diela objavili názvy ako Strašidelný dom, ktorý, čo teraz poznáme ako Dom duchov, alebo Oznam ohlásenej smrti, čo teraz poznáme ako Kronika vopred ohlásenej smrti. V analyzovanom korpuse knižných prekladov zo španielčiny bola väčšina titulov preložená doslovne a nepredstavovala nejaký väčší problém. Mňa zaujímali predovšetkým také preklady názvov, ktoré boli iné ako doslovný preklad. A na základe tohto menšieho korpusu by som chcela uvažovať o dôvodoch, ktoré viedli prekladateľov k takýmto riešeniam a o tom, ako môže vplývať podoba preloženého názvu na čitateľskú recepciu diela. Samostatný problém samozrejme tvoria názvy rôznych antológií, kníh pre deti a mládež a básnických zbierok. Z tej analýzy korpusu som došla k istým čiastkovým, ešte stále celkom nepodloženým záverom, že iný ako doslovný preklad názvu môže byť spôsobený viacerými činiteľmi. Môžu to byť objektívne rozdiely na rôznych rovinách dvoch jazykových systémov. Keďže vychádzam zo španielského korpusu, tak je to aj akýsi príspevok nás hispanistov k výskumu prekladu názvu literárneho diela, ktorý sa doteraz, myslím, pokiaľ viem, robil vždy na nejakom inom jazykovom materiáli a nie na španielskom, takže prispievame k tomu doterajšiemu výskumu aj takto. Napríklad tituly, ktoré mali v španielčine neurčitok, nikdy neboli do slovenčiny preložené neurčitkom, ale rôznymi inými spôsobmi. Napríklad bol použitý rozkazovací spôsob, alebo bolo použité substantívum, alebo celkom bol ten názov substituovaný nejakým iným spôsobom. Napríklad paramatar a lobo, ako zabíme vlka, imperatív. Dormir al sol, substantívom spánok na slnku. Zaujímavý je preklad prvého dielu Marquezových spomienok, ktoré majú naozaj ťažko preložiteľný názov Vivir para contarla, teda to contarla je para contarla vida, takže ťažko preložiteľné, ktoré do slovenčiny bolo preložené ako Román môjho života, čo je trošku komerčný názov a vychádza predsa len v ústretí čitateľovi. V češtine sa to kolegom podarilo, myslím, že zachovať a preložili dielo ako Žid, aby ich mohol vyprávieť, čo je vlastne prerozprávaná tá ťažká gramatická schéma španielčiny. Druhý spôsob je, alebo druhú skupinu, tvoria také prípady, keď prekladateľ sa usiluje priblížiť názov nejakej teda čitateľskej skúsenosti a literárnej tradícii domácej kultúry. Tu nás som vybrala ako príklad preklad názvu kubanského autora Gustava Egurena Aventuras de Gaspar Pérez de Muella Quieta, čo doslova je dobrodružstva Gašpara Pereza s nehybnou alebo pokojnou stoličkou, myslí sa na stoličku zub, teda taký, čo nemal veľmi čo do úst vložiť, čo slovenský prekladateľ preložil ako dobrodružstva Gašpara Pereza znehryzova.
Ja myslím, že riešenie je veľmi tvorivé a invenčné a rešpektuje možno aj morfologický systém slovenčiny, ale aj literárnu skúsenosť slovenského čitateľa, keďže máme aj Kocúrkovo, aj Zvono Drozdo, tak pravdepodobne toho inšpirovalo k tomu Nehryzovu. Ďalšiu skupinu možno tvoria názvy alebo preklady takých názvov, kde prekladateľ reaguje na prítomnosť interkultúrnych a intertextuálnych prvkov, frazeologizmov, ustálených spojení slovných hier, rôznych zvukových efektov. Napríklad román argentínskeho spisovateľa Manuela Puiga, ktorý sa volá Boquitas pintadas, ktorý, čo doslova znamená namaľované ústočka, čo možno znelo v tom čase, v čase vydania trochu frivolne, tak bol nahradený názvom Tango s pančom, čo zase reagovalo na to, že tie Boquitas pintadas sú vlastne, je refrén v populárnom tangu, jednom argentínskom populárnom tangu, ktorý sa volá Rubias de Nueva York. Slovenský čitateľ samozrejme nepozná tento hudobný alebo spoločensko-kultúrny argentínsky kontext, ale prekladateľka to pravdepodobne poznala, takže spojila, usilovala sa aspoň o prepojenie toho sveta tanca a rozhodla sa teda pre riešenie tango s pančom. Český prekladateľ napríklad postupoval asi podobne a rozhodol sa pre názov Nejhezčí tango. Z vlastných skúseností by som rada spomenula názov románu mexickej spisovateľky Laury Esquivelovej, ktorý sa volá Como agua para chocolate, čo je doslova ako voda do čokolády. Toto je súčasne ustálené spojenie v španielčine, ktoré znamená byť nahnevaný, zúriť, vrieť, keď to vo vás nejako vrie, zlosť, vášeň a tak ďalej, ktorý odkazuje na starý spôsob prípravy čokolády, keď sa čokoláda pripravovala niekoľkonásobným zovretím vody a kakao. Doslovný preklad je pre slovenského čitateľa takmer nezrozumiteľné, keďže ten si kakao predstavuje skôr ako spojenie mlieka a kakao alebo mlieka a čokolády. Keďže výraz sa okrem názvu objaví jedenkrát aj v texte, v situácii, keď je hlavná hrdinka naozaj Como agua para chocolate, rozhodol som sa pre riešenie ako vriaca čokoláda. To vriaca, teda vrie to vo mne, som si myslela, že to bude dobre. Žiaľ, pri druhom vydaní a v inom vydavateľstve sa vydavateľ, teda bez nejakého môjho vedomia, rozhodol pre doslovný, no neadekvátny názov ako voda v čokoláde. Ten názov asi spôsoboval problémy aj iným prekladateľom do iných jazykov, lebo v češtine vyšla kniha ako Kožení vášni, v nemčine ako Bittersüße Schokolade a iba v angličtine nechali takisto doslovný názov Like Water for Chocolate. Takisto podobný problém mohol byť pri preklade názvu slávneho románu Javiera Mariasa Corazón tan Blanco, čo doslova znamená také biele srdce, čo je alúzia, autorom priznaná alúzia na Shakespeareho Macbetha. Keďže v slovenčine máme tri preklady Macbetha, tak to srdce, aby sme teda reagovali na tú starú zásadu, že používame už existujúcu možnosť, tak by mohlo byť chabe, čo je preklad Zory Jesenskej zo 63. roku, čisté, Kotov preklad z 1980, alebo bledé z roku, Feldekov preklad z roku 2009. Na základe autorových interpretácií a po konzultácii s pánom Vilikovským som zvolila pri publikácii ukážky z tohto románu, bohužiaľ len ukážky, preklad nevyšiel celý, slovo biele, ktoré je biele a poskytuje dostatočný priestor pre čitateľské interpretácie a je dostatočne nejasný, čo je termín, ktorý autor mnohých svojich prekladateľských článkov používa ako svoj cieľ, že chce, aby preklad bol dostatočne nejasný a dostatočne neurčitý, aby nepovedal viac ako treba.
v rámci skupiny, kde sa mi zdalo, že prekladateľ uplatnil skôr komerčný aspekt, alebo vyšiel, alebo až neštandardne vychádza pravidelne v ústrety čitateľovi svojho prekladu, by som vám chcela aj z teda už časových dôvodov ukázať istý sumár prekladov názvov, ktoré použil slovenský prekladateľ. To je jediné meno, ktoré tu uvádzam, ale naozaj aj z časových dôvodov, inak je jasné, že ich mám všetkých zachytených, áno. Takže... Tak nestrašaj. Takže ide o sumár prekladov, ktoré robil doktor Vladimír Omeriny a spomínam to meno, pretože jeho dielo je teda bohužiaľ už uzavreté a keďže je to dielo, ktoré obsahuje 140 či 138 titulov, z toho asi stovku knižne vydaných prozaických a iných diel, tak poskytuje istú takisto možnosť analyzovať dielo už aj z istého časového, teda z časového odstupu. Keď sme po viacerých čiastkových analýzach jeho prekladov, sme aj so študentmi prišli k záveru, že jeho naozaj celoživotným, ak možno hovoriť o nejakej prekladateľskej stratégii alebo prístupe vôbec k prekladom, že od prvého vydaného knižného prekladu, ktorým bol román argentínskeho spisovateľa Alfreda Varelu Temná rieka, jeho cieľom alebo jeho akoby krédom prekladateľským bol výjsť v ústrety čitateľovi. A keď som si dal, keď mi to vyhodilo tie jeho produkciu prekladateľskú, tak som prišla na to, že ak sa mi dostali do tejto skupiny, teda ústretové k čitateľovi a komerčne možno atraktívnejšie ako doslovný preklad, tak vo veľkej miere, naozaj vo veľkej miere, to boli jeho preklady. Skúsim vám prečítať teda ten názov, tie názvy. Ernesto Sabato, klasické zásadné dielo hispanoamerickej literatúry, ktoré sa v španielčine nazýva El Túnel, čo je dokonalý názov, lebo obsahuje množstvo konotácií, možnosti interpretácií a tak ďalej. Olerini teda použil názov Túnel samoty, čo už zužuje samozrejme možnosti interpretácií a dáva istý návod na čítanie. Možno v tom roku, to vyšlo v roku 71, cítil potrebu dať ten istý návod. Napokon to nebolo také jednoduché asi v tom čase vydať dielo Túnel, ktoré je existencionalistické dielo a tak ďalej. Možno sa, neviem. Ďalšie, Alejo Carpentier, Recurso del metodo. Čo je tak, ako použil český prekladateľ, Náprava podľa metódy. V slovenčine to vyšlo ako Diktátor v Paríži, čo na jednej strane je atraktívny titul, istým spôsobom to poukazuje na iné diela o diktátoroch v latinskoamerickej literatúre, ale súčasne rezignuje na alúziu na Descartovo dielo Rozpráva o metóde. Ďalší názov, Antonio Muñoz Molina, originálny názov Invierno en Lisboa, čo znamená Zima v Lisabone. Po slovensky Nevera v Lisabone. Hej, že znovu je to komerčne atraktívnejší názor, aj čitateľský asi. Antológia poviedok Isabel Allendeovej, ktorá v origináli sa volá Cuentos de Eva Luna, teda príbehy Evy Luny, vyšli v slovenčine ako Skazené dievča, čo je názov jednej z poviedok. Hej, ale myslím, že tam ten zámer je tiež čitateľný. Klasické dielo španielskej literatúry Leopoldo Alasclary, La Regenta, čo je pani vice... Neviem aká...
Regentka. Regentka, hej, ale to je iné, ako príde mi to na prepačtiny. Ale vyšlo pod názvom Lásky pani Osoresovej, čo znovu je v tendencii Skazené dievča, nevera v Lisabone, hej, že už tá pani Osores, tá La Regenta španielská, to je román, ktorý sa zaraďuje do radu Anny Kareninovej a pani Bovaryovej. Takže možno keby zostalo pani Osoresová, tak by to bolo z môjho hľadiska, hej, by to bolo pre mňa priateľnejšie ako Lásky pani Osoresovej, ktoré dodávajú tomu dielu potom, myslím, že neadekvátnu príchuť. A naposledy to je tiež veľmi zaujímavý jav. Poviedka Julia Cortázara Lugar Llamado Kindberg bol do slovenčiny preložený dvakrát. Prvýkrát ho preložil Peter Brabeniec ako mladý človek v roku 82 a druhýkrát ho preložil Vladimír Olejný a poviedka vyšla v súbore teda v antológii Julia Cortázara, ktorá vyšla v roku 98 v Slovarte. A ten názov sa teda volá Lugar Llamado Kindberg, čo je doslovný názov miesto zvané Kindberg. Olejný preložil Stalo sa v Kindbergu, čo je hneď akčný názov, ktorý navodzuje atmosféru nejakej udalosti, ktorá sa stala v Kindbergu. Brabeniec preložil jednoducho Kindberg, kde nevieme po prečítaní názvu, o čo pôjde, hej, že necháva čitateľa stále v napätí, o čo pôjde. Takže sa mi zdá, že aj z tohto čiastkového, možno z tejto čiastkovej časti výskumu možno, aspoň teda mňa zaujalo, čo sa dá vyvodiť, alebo ako zo všeobecní tieto výsledky. No, tak to asi nie. Ešte by tam mala byť jeden slajd, ale prečítam. Ďakujem. Takže týchto pár poznámok o poetike a stratégii prekladu názvu diela by nás mohli viesť k čiastkovým záverom. Poprvé, pri preklade názvov je rozpoznateľná dobová miera cudzosti originálu. Po druhé, väčšina názvov sa prekladá doslovne a dá sa preložiť doslovne, čo je pre prekladateľa celkom fajn. Trojka, preklady názvu vo všeobecnosti smerujú k naturalizácii a substitúcii prvkov. Po štvrté, preklad názvu sa usiluje vyhovieť špecifikám domáceho kultúrneho a literárneho kontextu. Po piaté, väčšina transformácií odráža okrem objektívnych jazykových dôvodov aj očakávania čitateľov a ekonomické záujmy vydavateľov. A zvlášť nás zaujalo zistenie, že preklad názvu odráža aj dialekt prekladateľa a naznačuje veľmi úzko súvislosť s prekladateľskou stratégiou použitou pri preklade vlastného diela. Ďakujem pekne. Ako historička a kolega, myslím, že prvá vec, chcel by som sa poďakovať pani Pakovišovej za veľmi zaujímavú prednášku, ktorá je vlastne nasýtená aj vlastnou skúsenosťou s prekladaním. Iba k bom názvom by som ja nejakú inú pripomienku dal, a to naozaj pri prekladaní sa vychádza úsled v prvom rade úzu a aj tomu čitateľovi, aby jednoducho bol oboznámený oveľa jasnejšie s tým, čo v tom diele naozaj bude. Pokiaľ ide o názov, ktorý tam bol najskôr uvedený, S pánom na slnku. Je to istým spôsobom zložitá vec, pretože tam je konotácia na istým spôsobom veľmi zložitú poetiku autora, pre ktorého spánok nie je spúje v tej podobe tradičnej. Čiže vlastne ten spánok, ako keby toho autora vracal k tomu bežnému údu ako spánok, čo je v protiklade autorskému záveru, ktorý zdôrazňuje spať ako procesuálnu záležitosť, ktorá súvisí aj s tým, aká je jeho životná filozofia. On tam má napríklad pojem El Pasaje, život chápaný ako prechod, a ten
pojem spať svojím spôsobom zodpovedá tomu, čo je chápanie života, čo by bolo aj pre nášho čitateľa vzhľadom na náš úzus veľmi zložité. Ja som napísal vlastne doslov k tomu, kde to vysvetľujem, ale nie z hľadiska titulu. To mi ako skôr napadlo neskôr, čo súvisí aj s polysémiou španielčiny, kde tieto výrady sú dané aj tým, že jednoducho napríklad to El Pasaje môže byť aj činžový dom, to môže byť aj život ako prechod, ako proces a tak ďalej. Druhý názor, čo by som doplnil, alebo ďalšie nejaké súvislosti a konotácie, ktoré sa mi vynárajú, to je Bokitas Pintadas. Keďže aj tomu som písal doslov, tam bol problém ten, aby sa zachovala aj eufónia názvu vzhľadom na ironický podtext tej zbierky. To Bokitas Pintadas, namalované ústročka, sa javili ako veľmi toporný preklad. Katka Jusková si zvolila tango s pančom, pretože podľa toho obsahu, to tango, pančo a tak ďalej. Ten pančo to je vlastne istým spôsobom upadnutý hrdina dnešnej mladej generácie, ktorý nemá nič s tango v podstate, pretože on jednoducho už nie je v tradícii toho tanga. A dokonca to bolo riešenie oveľa lepšie, ako sa mi javilo v tom originály, pretože vlastne to vyjadrovalo aj hĺbšiu ideu toho diela. Čiže to sú všetko otázky, ktoré súvisia hĺbšie aj s poetikou a celkovým obsahom diela, čo samozrejme pre toho čitateľa by bolo aj nezrozumiteľné, pretože v prvom okamihu on nevie, s čím sa stretne v tom diele, ale sú to dôležité mnohokrát momenty, ktoré sprítomňujú niečo ako osobitý svet, osobitú pohľadku autora. Ďakujem pekne za mimoriadne podnetnú prednášku aj na ďalšie úvahy. Ja len takú všeobecnú poznámku, čo Evička určite vie. Ty si stále hovorila, že prekladateľ si zvolil názov prekladateľa, riešil, ale prekladateľ je niekedy mimo toho bezmocný, že ti proste tá komerčná stránka vydavateľstva pretlačí si niečo iné, aby sa to lepšie predávalo, alebo ja neviem, tam sú povedzme mi povedia, že už to máme v katalógu tak, ako by to napísali do zmluvy, ten prvoplánový preklad, keď sa nevedel presne o čom to je, a už to nezmením, aj keď teraz momentálne riešim taký problém, ale sú neústupní. Tam je maličká nuansa v tom názve, ale až vlastne, keď som celú knižku preložila, som prišla na to, že to tak nemôže byť, to nevystihuje, ale oni proste trvajú na tom. Takže aj keď si ešte na začiatku si niečo povedala také, že aj názov je predmetom práva toho prekladateľa, autorského práva alebo niečo také, ale vieme. Áno, jasne, ďakujem veľmi pekne za pripomienku. Uh-huh. Ešte nejaká otázka? Mne sa stalo niečo podobné. Prekladal som knihu laureáta Nobelovej ceny Weinberga a tam je podtitul v angličtine Objav modernej vedy. Z hľadiska slovenčiny je to nezmysel, pretože vedu nikto neobjavil, ale tá veda vznikla, vyvinula sa a tak ďalej. Ale presne ako Olinka povedala, vydavateľstvo trvalo na tom, že to musí byť objav, pretože to lepšie znie, je to úderné a je to aj v origináli. Takže veľmi často ozaj ten prekladateľ na to nemá žiadny vplyv. Áno, mne sú jasné tie veci, aj súhlasím. Áno, ja súhlasím s obidvomi pripomienkami, pravdepodobne proste z časových dôvodov a tým, že toto je, ako sa tu už povedalo, výcuc z pripravované prednášky, tak to asi nebolo jasne formulované, ale veľmi pekne ďakujem. A možno ešte, ak mám ešte, možno by som chcela, možno cez Michala, lebo tu nevidím kolegynku, ktorá prednášala o tých tlmočníkoch diplomatických, že práve tá kniha, ktorú som spomínala, Cora som tam Blanco o Javiera Mariasa, má hlavného predstaviteľa diplomatického tlmočníka a prekladateľa, ktorý na viacerých stránkach tej knihy spomína na svoje tlmočenie, ako teda tlmočil medzi
Felipem Gonzálezom v raj a Margaret Thatcherovou a čo sa tam odohrávalo, možno by ju to zaujímalo, kniha je preložená do češtiny. Takže je to síce beletria, ale možno, že jej pomôže pri tom, že čo všetko sa pri takých rokovaniach môže kamuflovať a inak povedať a ako tlmočník môže zachrániť rokovanie, keď obidvaja ani jeden, ani druhý už nemajú čo povedať a ešte majú 5 minút do foto termínu a tak ďalej. Takže možno by ju to zaujímalo. Dobre, ďakujem pekne.